Takže pre tých, čo nevedia, čo sa stalo včera večer, tak jeden z mojich divákov mi napísal do chatu nejakú vyhrazenú správu s bombou. No a dostal ban na Twitchi, nie odo mňa, ale od Twitchu. Twitch kontaktoval FBI, FBI kontaktovala políciu Slovenskej republiky, vystupovali ho pomocou karty asi, IP adresy a tak ďalej. No a vyšetrujú ho, išiel do CPZ-ky, chalán je mladý, nevedel si, čo robí asi, ale treba mať za zodpovednosť za svoje správy a dávajte pozor, komu čo píšete, ak píšete, lebo treba sa správať nejak, aj keď ste na internete. Majte pekný večer. Čauko.